vítam vás v škole, budeme sa učiť o romsky. Sadnite si. Ďakujeme. A kto bude naša triedna učiteľka? Vaša učiteľka bude pani Bystra. Pani Bystra. To je Bystra. Buďte ticho, vás poprosím. Bude vás učiť romský jazyk. Super! Dovolte, aby som vám predstavil pani učiteľku Bystru. Dobrý deň. Dobrý. Pani učiteľka, môžete sa sadnúť. Tak tu je vaša pani učiteľka Bystra. Tak, milí žiaci, táto pani učiteľka Bystra vás bude učiť romský jazyk. Tu máte pani učiteľka. Ja toto sa nebudete učiť. Rómsky jazyk. Všetko si ma potrhnem. Počuli ste? Dík, jaká prísna, jaká nerváčka, hej. No dobre, pani učiteľka, nechám vás do žiacmi. Peťkrát 5? 25. Výborne, Šašenka! Nech sa páči. Nech sa páči. Ďakujem. Nech sa páči, nech sa páči. Poličero. Ako sa máš? Teraz vás budem skúšať čítať. Ty, Gejza. Kto ja? Čip manúše z anel kaj kamel. Jazyk všade človeka dovedie. Dobre mi čítaš, ale ty nečítaš, ale spievaš. No, ale perfekt, ešte raz. Čip manúše z anel kaj kamel. Teraz budete opakovať po mne. Odazoke. No, Čo to znamená? tá dom. Teraz čo je máro? No, je. dobre. Odazoji oblaky. No, no, výborne, Peťko. Dobre, už znáte, ešte budem vás učiť, aby ste perfekt znali. Už bude hodina. Dovidenia, žiaci, a na prestávku nerobíte krik, bo ja mne povie pani raditeľka, zabije vás! Čo budeme robiť? Neviem. Budeme hrať na gitaru. Budeme spievať. Idem zahrať. Androverda. Tak kde sme, na disko? Veď je prestávka. Tak keď je prestávka, zaspievajte tú moju. Čo je hudobná či čo? To bolo pre mňa, pani učiteľka Bystra. Veď to je hodina, no čo to je pre vás, ale to je hodina, Dobre, vy pani vonka stáďa, idem ich učiť. Kto je tu raditeľ? Poď sem, Gejza. Zaraj mne teraz. Kto rozahra pre vás? A ja taká čivočka, ty môj
raditeľka, prepáčte, že vás ruším. Čo sa deje, pani Bystra? Ja musím dávať výpoveď. Prečo, pani Bystra? To tie deti sa neučia, čo ja im učím. A ako sa volá? Zabudol som meno, ten Gejza. Gejza? A z romskej triedy? Hej, Pani Bystra, cigani sa nechcú učiť, oni chcú len spievať. jaj, tá celú hodinu budeme tancovať a spievať? Tak, keď majú talent, Tá dobre, no. Tak dovidenia. Dobrý deň. Bude taký dobrý, môžete mi prepáčiť a pani raditeľ povedala mi, môžete spievať. A môžete aj tancovať. A naozaj? Áno. Tak hraj. Tancuj, tancuj, vykrúcaj, vykrúcaj, len mi vecku, nezrúcaj, nezrúcaj, dobrá vecka, na zimu, trá, každý perinu, perinu, šalalala, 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 lalalala. Dobre, ale iba len na hudobnú.